Je 7:23, tuto čistý čas. My sme Mali sme asi odchádzať. A proste furt tu sedíme vediacky na lavičke, ktorá je za 2 hodiny. A my budeme o hodinu, budeme 8:30. Maminu nestíne. Asi ma vykotí. A proste je tu strašná kurva zima. Fúka Ja nám už tu... mám angínu, alebo čierny Ja kašel. ochoriem, strašne ochoriem. Chcem ísť domov. Zoja, ak toto kúkaš, To si ja ťa moje normálne telo. prerazím. Počkaj, Zoja, pre Zoju odkaz, Zoja, ak toto kúkaš, som na teba strašne urazená. Pretože keby si tu, tak by sme išli štafetu. A ja by som nemusela ísť 3 Ja by som nemusela ísť 400, aj keby som išla na tej štafete. Ani to by si šla ty. Aha, kúkaj, aký sveger ide. No neviem. Počkaj, natočím. A ty mu to šútol, to nie? Anyway, Zoja, je to tvoja chyba. Ty za to môžeš, za toto si prosím 2 banánové chleby, 2. 3. 3. Však pre každú, Pre takže každú 3. banánový chlieb. 3. Chuďame piec. Však ty to zvládneš. Ideme dať live update. Ukážte, dobrý deň. Dobrý. Ja sa idem tiež Zojka sťažovať na teba. Zoj, my ťa máme zima. radi, ale to Je mi pokazila. zima. Je mi zima. Počkaj, jak to má za Kubo? Ja milujem ťa. Milujem ťa. Nie, zima mi je. Ten autobus proste meška, je 25 minút. 25. Ja za 2 hodiny a ja skáčem A ja. a proste... Počkaj, on určite ten autobus meška, ja tam nie som. Lebo nejaký chumaj tam krčal a teraz to musia upratovať. Presne, a to sa príde nejaký Chorvát proste. To zase bude smrdiť. Akože pokiaľ to nebude tá Tam- rozpadnutá Tam budú chladnička. také tie okna. Tam budú tie okna, čo takto sa hýbu, keď ide po ceste. My buchneme. Už aj takto ste odskakovala. Vybuchneme, keď tam prídeme. Prosím. Ja vyzerám jak bezdomovec. Nevyzerá jak bezdomovci na kanimatke na lavičke. To nebolo. To sú že zemetrasy, nechápete, už je apokalypsa. Ale mám... Dobre, to stačí. Kto to bude pozerať? To má Už to má 2 2,5 minúty, už 3. WhatsApp vlog. Je že 54, ja ti to hneď ukážem, vidíme to tu. Za 26 minút idem diaľku. Ja ešte som sa nerozcvičila. Takže tak. Vlogio, pozrite sa na Kuba. To sú takovia. Zoja, robím ti update do vlogu. Reálne, že it's like nothing is literally happening yet again. Oni sa rozsviečujú na 300 preky a ja mám púr hodinu a pol v tejto diere. Z Nitry sa vám hlási vaša najobľúbenejšia redaktorka Ema s reportážou od našich milovaných atletov z Trenčína. Poďme si ich vyspovedať. Dobrý deň. S kým som tu? Sofia 100 klasov. Aký máte pre sebou pretek? 400 hladké. Ako prebiehala vaša príprava? Sedela som doma v Kubre na gauči a scrolloval som Reelska. Tak sorry, pred polom, no. Aký čas budete dnes útočiť? Tak pod minútu. Cítite sa seba vedomo? Vidím to na ženský rekord. Budeme vám držať palce. Je niečo, čo chcete odkázať vašim fanúšikom? Ja som s vami husy nepasla. Nitry, vaša najobľúbenejšia reportáž. Aha. Našla som ďalšieho adepta na rozhovor. Aká vás čaká disciplína? 400 metrov. Ako prebiehala vaša príprava? Pripravil som sa tak, že som trénoval na 3000 a som na 400, neviem prečo. Na aký čas budete útočiť? Tak, 45. Inak. OK. A vy viete, čo by ste chceli odkázať vašim fanúšikom? Nech sa nepozerú. Postaráme sa o to, aby sa všetci kúkali. Vidíme sa v cieli, držíme vám palce. Ďakujem, ahoj. Čiho adepta už tretieho. S kým som tu dnes? Elia Žáčik. To není pravda, ja som tu. Aká vás ešte... Si Sofia 100 klasov, tak by som mala. Aká vás ešte čaká disciplína? 400 metrov. Ako ste sa pripravovali na tú disciplínu? Scrolloval som Reelska na
si niečo originálnejšie. Ja to už som ja povedal. Vyžente pána zo sály. A za aký čas dnes budete útočiť? 67 sekúnd. Ale nie, tak to mám povedať. Ja som ti dal dobrý čas a ty ma takto ponižíš. Tak a to je ako... Čo hovoríte na dnešné povečerostné podmienky? Fúka tu ideálne, konečne mi nie je teplo. Ona hovorí za mňa. Bože, Jožo. Užívam si to. Taký bologáň. Vôbec vám takýto veter nevadí? Nie. Cítite sa ako doma? Pre Chudá TV, Elia Žačík, ďakujeme. To, keď si za 10 rokov pozrieš, tak to bude hrozné. A súletý mu pošlite. Hello. Dlho som nebola vo vlogu. Nazdar vlog. Krupová sa hlási. Je tu reportérka. Ideme Najnovšie kúkame spravodajstvo. 200 teraz. Jedzte jablka. A ja som jedno mala. Lebo Tam je doktori Zobor. používajú Tam je Zobor. Tam je Ema. budúci doktori. Počkaj, a tu je Jano. A tu teraz niekto beží. Pri strihaní 8 tieto sound efekty. Tu ide bežať Mika, takže už zakúpujem domov konečne po 6 hodinách, čo tu nič nerobím. Ja som tu do druhej proste ležela na zemi. Na to, aby som zabehla úplne najviac mid 1500-ku. Potom skoro akože umrela doslova. A potom znova som za 400-ku. A ja dnešný deň hodnotím, že úplne na hovno. Takže minus 5-10. Proste Pretože diálku som dobre below mid, vyhrala. lebo fúka vietor. S tým výkonom, čo som ju vyhrala, môžem sa ísť, že zakopať bola kdeže 10 metrov do piesku. Potom som išla 300, no tej sa ani nevyjadrujem, to bolo, že odchodené, odkúsané, dobojované do konca. Ja som smiala, keď si to Ja, videla. keď som ich všetkých videla, predsa som už bola taká, že nebežím, nesnažím sa. Hej, ale... Jak to má tá látka, čo je v jadierkách na bokách? Látka? Niečo X tam je. Chromodolid sodný. Nie je nejaká droga? Alebo jed? Ono sa nemajú jesť jablčka z oného. To je ono. Áno. To je chromodolid sodný. Ja jem celé jablka, lebo keby sa ma niekto snažil otraviť, tak som imunná, budujem pomaly tú imunitu. Teba o pár rokov budú chcieť zabiť a tebe dajú ten kiaj. Ale možno, hej, proste, I am too woke for this country, like. Ale si predstav, že tebe to dajú a ty budeš taká, že... Ja som jedla jablka. Fuck it. Ja Ideme rejtujem. to vysvetliť. Ježiš. Flešneš voľakoho chudák. Nikoho nie. Toto je ancient habit. Habit. A Čo je sa? Bro. Tak to ja bežím na obedky. A toto je doplnok. Tak ja bežím na autobus. Milujem. Ja úplne milujem. Môj najviac spálny moment bol, keď som vám ukazovala, jak som sa strepala a naozaj som sa druhýkrát strepala. Ale to je custom. Toto je prosím vás, že custom. Áno, áno. Ľudia s rozbitým mobilom supremacy. Ale oni sú viac cool, lebo reálne majú život, lebo že si Ale rozbili chápeš, mobil. mne sa dejú také veci, že to sa iným nedie. Presne tak. Áno, presne tak. Takže, toto je, že Adidas, toto je Jim Beam, toto je, že Adidas, lebo ja som, že Adidas určite, že sponzor, proste Adidas sponzorujte ma, Aj mňa. lebo ja vás normálne, že reprezentujem Viete, každý deň. koľko peňazí si dostali odo mňa? Presne tak, aj odo mňa, polovicu som dostala od Slovenska. Áno, to Takto ja bežím na obed, keby ste chceli vedieť. Ja keď vidím tú radu na obed, tak to bežím. Ideme vám ukázať, ešte počkaj. už 6 minút niečo ukazuješ. What's in my custom fucking wallet? Mám tu, že kartičku na gymnázium, na ktoré ani nechodím. Chodím. Ale ja hovorím.
Hej, lebo proste ona potrebuje dve, lebo ja neviem. Chápete, ja som si Štúrak spravil, že môžete cez mobil sa vypať v škole, ale viete, aké modely to spravili na Android? Proste, ja neviem, Štúrak je asi, že... Áno, oni proste propagujú Android, oni nie sú propagandou iPhone, oni si myslia, že to je preto dostávame hrušky na obed. Remember, everyone is always connected. Na Sibíri som však z Oborie, hentam a ty... Však ty nie si zo Sibíre. Ja som z Krásnej Vsi. Waka waka, Je najväčšia diva na svete, to je úplne, že kúkaj, to je úplne, že low cortisol. To je úplne, že low cortisol walk. To je úplne nonchalant walk. Low cortisol? Ako hodnotíš 400? A však pod minútu, to je dobré. Jaký som mal vôbec čas? 56 za čo? Hej, dobre. Ako No hodnotíš? sklamanie, lebo ma obehol Jožo, ale tak ako... Ale dá sa pod minútu. A ja som mal 58. Potom som mal 56. A ty, počkaj, uvidí teraz. Hej, hej. Ty ako hodnotíš? Že máme vieš rovnaké Neviem, tie presne stupne. napred. Ty máš Dobre, rozhovor. ja hovorím... Dobre. Nie, dal som si 8, takže som, podľa mňa to je úspech, nie? Áno, to je úspech. Však akože tak... Síce iba o pár stotín, Áno, a ešte, poďte sa obidva. Omara sa spýtajte, lebo on beží 400. No, Omar, ako hodnotíš, že veríš 400? no zle, lebo sme to nevyrátali. To ste teda To môže nevyrátali. Kubo, lebo proste ti prihlásil. A všetci tu trpia, len Kubo nie. On ide tú stovku najlepšiu. Ste v tretra? Čo? Ja dobré. Low cortisol. Nika, poď! Nika, poď! Nika, poď, poď, poď! Poď! Zaber ešte, poď! Poď, Nika, poď, poď, poď! A zás mi tam vlezol do toho záberu. Ty nevieš. Jako, poď! Poď, Eliáš, poď! Poď, Eliáš! Ideš, Eliáš, poď! Poď! Poď, Jožo! Jožo, poď, Jožo! Average záchod. Vítajte v mojom interviu po pretekovom. Som tu zase, určite ste sa nevedeli dočkať. A máme tu našeho prvého adepta. Ako hodnotíte dnešný pretekový deň? Akože celkovo asi dobre. Vyhrali sme štafetu aj s Kubom, takže v pohode. Aká bude oslava Dám si vašeho víťazstva? Prídem domov, dám si tiramisu a panenku. To veľmi schvaľujem. A aká bude vaša regenerácia? No tak zajtra dám voľničku a možno pojem do sauny, ale spojím to asi s posilkou vo Fun Factory. OK. Takže milí diváci, keď chcete Eliáša stretnúť a autogram pýtať, Áno, budem sa tam zdržiavať. Rozmýšľam. Asi hneď po škole, takže od druhej. Ma tam môžete zastihnúť. 2 hodinky, 2,5, záleží koľkokrát dotočím saunu. No. počuli ste to? A zase nech tam nepríde veľa ľudí, lebo chcem si aj zacvičiť. Koľko ľudí Ženy môžu prísť. a koľko ľudí by bolo optimálne? Neviem. Tak aby som mal svoj osobný priestor nejaký. To sa nech sa na mňa nelepia nejaké one. OK, to vybavíme. Ideme ďalej. Ako hodnotíš dnešný pretekový deň? No, dobre. Ja tak nie, dal som si 8. Jaká sú tá odpoveď? Počúvaj ma, dám ti vodu? Čo ja viem, štafeta bola super, štafeta bola super. Napíš sa. Ja som pil teraz, ty chceš. No? Nie, to nechaj, nie, to je mikrofón. Čo
Čo, ale však ja neviem No čo... aký bol dnešný pretekový deň? A však tu... To je interview. A ako hodnotíš svoje výkony? Tak akože mohli byť aj lepšie, ale tak však aspoň mám tie osobáky a štafeta bola super, ale možno keby viem trošku vyššie informácie, v ktorej drahe som a tak. tú interviu. OK, takže bola chyba v komunikácii počas vašej Nie, štafety? lebo akože že štafeta, že my sme čakali, že na štafetoch sme tam mali byť vlastne dávno. No, Poplítli ste si dráhy No to bola tvoja chyba. No, tak vieš, ja som bol v Prvom tretej a to Eliak bola bol v štvrtej. ale bola však- chyba, lebo nás tam prihlásil a ešte si aj odbehol to najľahšie. a posledný adept Kubo. Ale koniec Počkaj. koncov to bolo dobre, takže Kubo, vyjadrite sa na vašej štafete. Nebavilo ma to. Prečo? no sme vyhrali čo Lebo som najviac. bežal s tou a bolo to dobré. Aká bude regenerácia po vašom výkone? Zajtra 10 km, tempo 4:30 a potom posilka asi. Fú, tak oproti tiramisu. Dobre, tak neviem, čo sa mám pýtať. Guten Tag, liebe Zuhörer, ich heiße Emma Huda und ich bringe euch, neviem, aký je rozhovor. To je interview. Interview. Dobre, Ich bin hier Čak, ale- heute mit ja tam mám reálne Sofia máš 60 Stoklasová. priemer alebo koľko. Sie Tak mi haben- nezapíše tú trojku a tú Ja? dvojku, ja pôjdem za ňou na konci roka. 1 Kilometer und Ich bin 1,5 Kilometer gelaufen. gelaufen. Es war nicht so Wie gut. sind deine Meine Feelings? Ich war... Jak se bude pomalej? Nie, schnell. Ich war noch nicht Schnell schnell. je rýchlo. Ich war... Schnell je rýchlo. Pomaly je Ich habe... langsam, no. Ich war langsam und ich habe mich nicht... Shut up! Debil! Ja viem, jak sa povie... Neviem, jak sa povie pobrežie slonoviny. A ja. Ivory Coast. Elfenbein. Bankuste. Ale to nikoho nezaujíma. Dobre. No nič, on mi tu natáčam ti interview. Ale ja mu... Čo? Natáčaj kameraman. Máme tu ďalšiu súťažiacu. Ako hodnotíte váš pretekový deň? Below average day fúkal vietor, ktorý nemám rada. Takže boli nepriaznivé podmienky Hej, boli. podľa vás. Po prvej 700-ke treba čo? Pracovať ďalej na 1500-ke od bodu 700 po 1500 a spadlo mi gebulu, nemám hlas, hej, 400-ka je blbosť, end of report. Určite je ešte čo zlepšovať. Ako áno. bude vaša regenerácia? Budem spať. To veľmi podporujem. A zajtra ráno budem sa učiť, ako dávať prvú pomoc, keby ma tam na budúce vykotí. A potom pôjdem asi na 4 hodiny na hotový štadión. To je moc dobrý plán. Z reportážov sa vám hlasí Podľa mňa on to Ema sumo Huda. určuje na 10-násobný sezónčok ksichtu. 10 krát to zumol inak. Asi. vidíme sa v Nič nevidím. Trenčíne.